priatelia. Som tu po nejakom týždni, možno aj viac, neviem presne, nezdá sa mi to. A dnes som spravila, nie že spravila, ale proste som napísala na našu stránku moje pranky, či nech mi vy ľudia, čo nás v tom podporujete, že mi, nech mi z vás niekto napíše nejaký dobrý prank na Jana. A toto video robím kvôli tomu, lebo už je čas na ňom dačo zase spraviť. On je akurát hore v izbe, ja som dole. A jedno dievča, Simona Pechová, mi dnes napísala koment, že mám na ňo spraviť to, čo som sa aj rozhodla, že to idem spraviť. Fakt neviem prečo, ale ten koment mám dostala si najviac. Prišlo mi to smiešné, prišlo mi to také, a uvidím, čo spraví, ako sa zachová a vlastne čo z toho všetkého si zoberie a ako sa bude a ja vlastne chovať na tom videu, totálne netuším. Takže Simona Pechová, ja ti ďakujem za to, za ten komentár, ktorý si dala, preto, lebo mi prišiel hneď na prvú šupu, že hej, toto idem robiť. Vôbec som neváhala nad tým, že či to spravím alebo nespravím, ale povedala som si, hej, idem do toho. Takže Simon, díky za všetko fakt, lebo ma to zobral ma ten komentár do toho, že no tak ja to idem fakt spraviť. A ohľadom toho videa, hej, čo budem robiť, aby ste boli v obraze, aby ste to pochopili. Dnes mi Simona Pechová dala taký nápad, že mám spraviť prank na Jana, tým, že si kúpim mihalnice a že nevidím, že som oslepla z toho. Mne to prišlo smiešne a hneď moja prvá reakcia bola taká, že som povedala, dobre, idem do toho, skúsim. Aj tak ma nič aj tak nenapadá, čo mám na neho robiť. Naposledy mi spravil on to, že som sa vykúpala a dopadlo to tak, že na mňa hodil z vysávača smeti, čo ste aj mohli vidieť na tom videu. Tak, asi tak, dajak to vypadalo. A preto ja som sa fakt snažila dnes nájsť tie mihalnice, pretože ja som neskoro videla ten komentár a hľadala som jak šalená fakt, už som nevedela, kde mám ísť, kde mám zohnať mihalnice, pretože ja sa do väčších obchodov nemám ako dostať, keď nemám tam ísť prečo, lebo mám malinku. Dnes mi ešte dokonca robili v dome boiler, takže som bol ani odonažená to penolčan de nutre. No to je jedno. No, takže mihalnice som nenašla, bohužiaľ. Asi som prešla všetky okolité obchody, čo sú blízko mňa. Lenže zbytočne, pretože neboli, nemali ich. Ale potom ma napadlo, že asi jedna žena ma, jedno dievča ma zachráni, čo ma aj zachránila moja švagrina. Ona ich mala. Takže mihalnice sú se na svete, mám ich tu, neviem, či dobre vidno. No, asi tak. Lepidlo mám tiež, takže skúsim to na ňo nejak zahrať. Čoro nevie ani čo ho čaká, pretože je hore v izbe, pozerá televízor, ráno ide do roboty, takže za chvíľku pôjde aj spať. Takže si musím nejako švihnúť na to video, keď chcem niečo na ňo nachytať. Minule som na ňo chcela spraviť prank, poviem vám, lebo už aj tak o tom vie. Chcela som mu oholiť nohy, lenže to nešlo, pretože on spal a on sa v tom aj zobudil. Takže asi si viete predstaviť, ako to dopadlo, ale to už je jedno. Dobre, no, takže to video ohľadom toho videa bude to, že si nejak skúsim nalepiť tieto mihalnice. No, inak nesmejte sa mi, hej, keď to budem robiť, pretože neviem, či to budem vedieť si to dať, lebo ja toto nepoužívam. Používa ich viac väčšinou moja švagrina, čo je za to až tak vlastne, čo ja pravím, ďakujem. Používa ich vlastne ona a ona už je na to expert, ako sa to dáva, lenže ja nie. A ani ma to proste neláka mať toto na oči. Možno by mi to pripadalo, že mám také ťažké, alebo čo, lebo vôbec ja si ani špirálu nič nedávam. Tak, ale dnes ma v tom moja švagrina proste zachránila, lebo proste som ich potrebovala aj ja. Takže na niečo to je aj dobre, dakedy. Tak, Simona Pechová, díky.
A ideme na to. Dievčatá, chlapci, to je jedno. No, takže kráva mongika v kavadesár. Ani si to neviem dať. Skúsim si to dať nalepiť a začne sa show. Na krása kráva, uvidím, čo spraví. No, takže mi priateľe, držte palce. Dúfam, že ma s týmto videom podporíte. Že mu to chcem vrátiť, to, čo on spravil minule na mňa. Lebo fakt to on, čo spravil, mne sa to vôbec nepačilo. Lebo ja som sa akurát v tom čase vykúpala, chcela som si zľahnuť. A to, že na mňa dal smeti z vysavača, toto až tak nemá odpustené, ja mu to tak rýchlo nezabudnem. Tak, priateľe, nebudem veľa rozprávať, lebo on pôjde za chvíľku spať. Ja som dole v hore. A čo chcem ešte povedať je to, že neviem, ako to mám zahrať, fakt neviem. Tak neviem sama, že či to dobre bude, či to dobre zahrám, alebo nezahrám. Pretože, jak každý druhý človek vie z myhalnic, nemôže spraviť, že nevidíš, že si oslepla. Lebo to sú len myhalnice, nie to dačo také, že som si hodila dačo do oka. A to by bolo podľa mňa lepšie, hej, nevravím, že nie. No ale skúsim aj toto. Za skúšku nič nedám. Takže mi priatelia, držte palce. Dúfam, že ma v tom podporíte. A že... Somek, to je už jedno. Dobre, čaute. Takže priatelia, neviem, či ma je dobre počuť. Som už pripravená na to, že si idem dať tie 4 oči, čo bude mať. No, tak... Mi držte palce, priatelia, takže kameru mám už schovanú, preto som aj tak dole pokrčená, aby ma nebolo, vidieť, že aby to proste jenom nespadalo. Tak nejdem to naťahovať, neviem, či ma je ani vlastne dobre počuť, pretože som už hore a nechcem, aby ma počul, že dačo robím. Tak idem si dať oči, hej, no. Takže tu sú oči, tu mám lepidlo, inak ako sa to používa, neviem. Takže no, neviem proste, no, skúsim to. Tak ani na čalo. To asi ani neotvorím. Ja to neotvorím asi fakt. Ono to je strašné. A už. Dobre. Neviem, no. To mám je zalepina v ejak. Tam je kolkory možno marmarava. Skúsim to. Asi tak sa to robí. Švagrina mi to dať vysvetľovala. Ako si to mám dať. Ale či sa mi to podarí. Tanadžanav. Dobre, no. To asi stačí toho lepidla. Prvý pokus. Zlý. Neviem to. Asi si to ani nedám. Bolo to na Janov. Joj. Čavale na chudala varisovi infekcia. Dobre, no. Ideme ďalej. Deti mi tu kričia. Takže... Každú chvíľu sa môže doraziť, ano, alebo deti. Tak idem to spraviť čo najrychlejšie.
asi sa mi to podarilo. Penem podarím to spíš Van Gogha. Ty kokos. Mani, aké by som videla dvakrát jednu vec. Joj. Ty vole. Dobre, ja to už nejdem riešiť. Úplne zle vidím. A mám ich aj zle spravené, takže to je jedno. Ideme na ďalšiu. Ja nechápem fakt, ako páči sa mi to, neviem, že nie. Bo je to pekné, keď to má, keď je v tom ešte žena upravená a tak. Je to pekné, ale ja na to nie som zvyknutá. Mňaká na normálne týka v dvojmo, jednu vec vidím dvakrát. No. Fakt, ja si to neviem dať. Mne sa lepia ruky. Čaj, ale sarka da keren. Ty kokos. To ja by som na toto nervy... Ja by som na toto fakt nemala nervy. Hemek, normálne to ve stuke a vidíš dvojmo. No, tak proste to neviem si dať. No, ja to chytím, ja to tak tak zalepím len. No, mečanda vopre. Serem na to. Nech to je tak. Ja no si to aj tak nevšimne, že či som si dala dobre. Alebo nie. No, ona mi to padá. Mi to fakt padá. Ja si to asi tak na chvíľku podržím, alebo čo so, ja už fakt neviem. Ja si to asi tak podržím na chvíľku. No, aj tak mi to nelepí. Čo mám spraviť? No, pozrite, jak mi to padá. Už ma nie až... Slzí mi za chvíľku, oko bude. No. Už koľko lepidla som tam. Vždyť tu, na pravej, na pravom oku. Mi to išlo rýchlo. Teraz na tom ľavom oku, ja neviem, ale tak mi to nejde. No, vidíte, to je také s tým, že na nemá skúsenosti, ako napríklad ja. Čo poviete? Ako, ako ja som. Joj Bože. A ja som už videla, jak si toto takto dáva s pinzetou, leže. Ja by som to fakt nevedela dať s pinzetou, keď ja si to neviem dať s rukou. A nie ešte s dačím. Joj, mamo moja. Chyna mantela dačivis. Joj. No to ja si to tú stranu asi ani nenalepím, lebo mi to normálne furt padá. Ma nevidím dvojmo. Joj. Ty kokos. Joj. Dobre. Dobre, už mi to tak drží, to je jedno, jak to mám. Mám to takto, vidíte? Takto. No, viem, že to je zlé, takže vopred upozorňujem, blbé komentáre si nechajte. Nie každá žena sa maľuje, nie každá žena si to robí. A ja som z tých, ktorá si to nerobí. Takže s tým skúsenosti nemám, ani to neviem robiť. Takže taký malý pokus, hej, len za pokus, no. Takže ideme na to, priatelia, hej? Oh.
Ja sa normálne fakt vidím dvojmo. Takže ideme na to, hej? Raz, dva, tri. Jano! Jano! Kirdžal. Kola, kola, mangi, čo sú opisky, to meno čumľajú na týka. Laka na sapke milovatele, sika. Na, mala ma kata. To mali sapke milovatele, kata na kota sok kirdžal. Na týka, vlači spu, jaka sa mora týka rozmaz. Kavka pundra to je ja, kavka pundra. Rozmazímen sa mora na týka v tutma čest. Perava, chude mar. No a kata sa som te chudu put. Kavka, kavka, kato da kere sas, kata kirdžal. Na týka. Na týkes. Na ty kez! Me tu dlala čez dýka! Dlala čez mám ty kez, by sa mi kolisal, kávka tu, kávka kolisal. A sosti kata kirdžal na kanak. Kávka sa mu šukar predal tu. Šukar tam je na zdravé. Zane píte, že sa mi ojaka. Ale kanak sa pundrame ojaka čaje. Ojaka predal mi zane. E mačo, mám ugandra môj! Čo mám tak? Cikav! Ty vole! Letele! A sadka letele. Tak kada kirdžel, sasni kada kirdžel. Ale zabav on! Au! Joj! Megiek! Megiek! Onak! Onak! Sasni megiek, kvar. Mexo! Mexo! Imar di kafka lo! Imar di kez! I! Mek di kez! No, navigela su kere tak. Den su ske? Su ske. Vecano su kere has. So. Dovidenia, kamera. Kaj kamera? Ok, ni. Tak si ma nedochytila, moja, moja milá. Bye, bye, si ma nedochytila. Máš dosť, he, he. Mne sa to nezdalo. Fakt sa mi to nezdalo, že bol taký kľudný. On musel vidieť kameru, alebo čo. Mne sa to ale fakt nezdalo, že nič si z toho nerobil. Lebo poznám ho, ako robí tie svoje reakcie, keď sa zľakne na mňa, že mu dačo je, ale že vlastne, že mne je dačo. Tak sa to nepodarilo, no. Čo mám spraviť? Není šanca, ja ťa aj tak nechytám. Ja teba spravím, že ani nezabudneš nikdy v živote. Mne tu daj tak dochodáva. Dochudáva. Tak priatelia, vidíte... Nevyhrala, ja som vyhral, lebo ja som vedel, že dačo robí na mňa. A tieto hru, toto, že ty si mal, že si bola slepa. Ja by som si dal, no vieš čo? Lep. Sekundový lep. To by bol naozaj, že si slepa. Takže priatelia, dajte odber, like za to, že spravila dobrý prank. No dobre, no, no tak sa mi ho proste nepodarilo nachytať, hej. Ja som si to všimla hneď, len som už mu to nechcela povedať. Ja som si to fakt hneď všimla na začiatku, keď prišiel dnu. Keď proste jeho reakcia bola taká kľudná. Poznám ho na to dosť dobre, že viem, že tak by nezareagoval. A proste to nevyšlo, no tak.
Dúfam, že na budúce už druhýkrát ma takto nachytal, že som na neho nemohla spraviť video. Už druhýkrát. A mne tu kýkada sa vordala, Pale. Ja ti to vrátim. Dobre, skončí to. A vydržujem. Aj, aj. Uvidíme sa na ďalší video. Čaute. Čaute, priatelia. Aj keď mi to nevyšlo, ale aspoň za pokus to stalo. Nie každý prank sa podarí, tak ako mne teraz sa nič nepodarilo.